Na tomto kanále Absolute Power Team uvidíte nielen moju prípravu, ale aj spolupráce s rôznymi známymi slovenskými, ale aj zahraničnými silovými športovcami, to znamená powerliftermi a strongmanmi. Ale chceme vám ukázať aj nejaké videá s fitnesskami, kulturistami, aby ste videli rozdiel v tej príprave silového a estetického športovca. Na tomto kanále neuvidíte iba tréningové videá, ale budú tu aj videá zo súťaží, ktoré sa na Slovensku pripravujú. Bude tu aj prezentácia doplnkov výživy All Sport Lab a jedno špeciálne fitko v Trnave, ktoré pre vás pripravujem. Tak a na dnešný tréning som si pre vás pripravil špeciálneho hostia, ktorého z YouTube určite poznáte. Ahojte. Čauko, vítam ťa. Kto by ma nepoznal, tak som Mark z Team One More a dneska nás Stano ide naučiť ako na poriadne deadlifty. Dneska zoberiem Marka do trošku špeciálneho fitka, ktoré je súkromné a kde je naozaj všetko súťažné vybavenie powerlifterské, takže si to vyskúša na špeciálnom Texas bare a so súťažnými kotúčami. Ideme na to. Takže dneska chalani idú mŕtvoly. Dáme si trošku taký ťažší tréning deadliftov. Mark si vyskúša nejaké nové PR-ko a ďalej tu mám ešte môjho zverenca Ferryho, ktorého pripravujem na prvú súťaž na majstrovstvá Slovenska, ktoré budú za 3 týždne, takže uvidíme, jak to dneska dopadne. No a pre chalanov samozrejme na tréning rozdám naše novinky od Absolute Life a sú to nanové izotonické drinky v dvoch príchuťach, takže aby mali trošku energiu a cukor na tréning. Ďakujeme, samozrejme. Díky. Jak hovorím, cukry treba počas tréningu, hlavne keď máš ťažký výkon, tak kľudne 30 až 50 gramov cukru si do seba daj počas tréningu. No a kým si dneska chalani poťahajú mŕtvoly, tak ja si dám taký ľahší tréning benchov. Teraz som vlastne jednu súťažnú sezónu vynechal, chystám sa vlastne až na jeseň na prvú Pro Show, keďže som minulý rok vyhral Pro kartu, tak na konci septembra prvá XPC Pro Show v Poľsku. Čiže ešte trošku času mám, takže ešte som off-season, ale už nejak si začínam zvykať pomaličky na tie ťažké váhy. No a to, čo som spomínal, čo v bežných fitkách nenájdete, sú tieto špeciálne tyče, kde máme naozaj špeciálnu tyč na drepy, na mŕtvoly a na bench press, takže chalani si dneska poťahajú na tieto Ohio deadlift bar, nohy rovno a dajú to tým štýlom, aby si mal vlastne vyslovene ten postoj na šírku ramien a ruky by mali byť pekne pri nohách. Takže pekne pomaly do drepu a hore. Výborne. Tu je to vyslovene o tom, aby si to ťahal pekne na seba. Takže tu na vyslovene sa rozcvičím viacerými sériami, akože s menšou váhou a hneď idem proste na to. Takže používam krémy na zahrievanie, aby ten sval bol stále v teple, ale samozrejme akože v bežnom fitku potrebujem aj toto. Vždy pekdeky, jednoručky, ramená si zahrejem, triceps a chrbát. Lebo toto sú presne tie tri partie, ktoré vlastne pri tom benchi najviac zaberajú. A pri deadliftoch tiež máš nejaké zákupy predtým, alebo nejaké extenzie? Zakopávanie, predkopávanie a drepy naozaj veľakrát si dáme nejakých 60 kg, po 10 opakovaní, trošku tie nohy rozpumpovať, zahriať a... Lebo keď prídeš na súťaž, tak nemáš možnosť predkopov, zakopávaní pri benchi, tých pekdekov a podobne. Čiže máme možnosť naozaj len týchto troch cvikov a musíme to sklbiť ako sa len dá. Maximálne ešte samozrejme s nejakými expandermi, s gumičkami sa ponaťahovať, trošku rozpumpovať ten sval. Ale toto je taká akože vyslovene súťažná vec, hej, že ako prídeš na súťaž do rozcvičovne, máš len toto vybavenie. A súťaž, keď začínaš bench pressom vždy, áno? Alebo bench press? Ja súťažím momentálne len v benchi, ale kým som súťažil vlastne v celom silovom trojboji, tak máš drep, bench a mŕtvy ťah v tomto poradí. Takže už pred tou mŕtvou máš tie nohy, ani nie že zahriaté, ale rozbité doslova. Hej, takže vlastne aj vrchu si jasné. Taký celý vie a potom cukríš. Veľa cukríš asi počas toho. Veľa, naozaj, to treba určite. Tam predpokladám moje odporúčanie, čo bolo 30 až 50, to je málo, aj 100, 200, 300 možno. Treba si uvedomiť to, že naozaj ten trojboj prebieha tak, že ty súťažíš reálne, keď to bereme aj s rozcvičovaním, 3-4 hodiny.
Hej, takže to je strašne dlhá doba, čo ty musíš naozaj vydávať zo seba 100%. A riešil nejakú kompenzáciu predtým? Napríklad týždeň predtým, kulturistika má super kompenzačku, vysoké sacharidy, nízke sacharidy, tu nejak sa pripravuješ ten posledný týždeň inak, alebo oddychuješ predtým, alebo ako to robíš? Presne tak. Toto je zase trošku v tom iné, že my naozaj týždeň pred tou súťažou len oddych. Naozaj, že proste posledný tréning by mal byť týždeň pred súťažou, dať si všetky tieto cviky, už len s malou váhou. Maximálne, keď chodím vlastne iba bench press, tak vtedy chodím len do základnej váhy, ktorú idem na súťaži. A potom už naozaj len oddych. Len proste dávať si pozor trošku na jedlo, nech to telo zregeneruje, oddychne si a už to netreba nejakým spôsobom zaťažovať. Už máme nejakú váhu, hej? Takže snaž sa spraviť to, že nebudeš tú činku ťahať hore, ale na seba dozadu. Takže nie len hore, ale sadnúť si do toho, spojiť lopatky a ťaháš na seba. Výborne, to je ono, super. Paráda, dobre, stačí. Neskúšal som ešte túto techniku, ja som zvyknutý na tie ardielka, vieš, že... Áno. A skúsime. Toto je niečo úplne iné, naozaj. Pri tej mŕtvole, čo veľa ľudí na to zabúda, ťahá to len hore, ale tu na vyslovene musí byť ten pohyb smerom, ako by to spadnúť dozadu, nás to učili. No akože aj ja mŕtvoj, akože vždy idem s tráčkami, tie ťažšie váhy. Myslím si, že kto nemá hlavne možnosť trénovať s takýmto vybavením a trénuje akože bežne vo fitkách, tak nie sa tam týče s takýmto dobrým vrúbkovaním, drážkovaním, čiže tam už radšej trhačky. Na súťaži mi v živote činka nevypadla. To drážkovanie je omnoho silnejšie na týchto deadlift baroch. Pri benči, tam využívaš akú techniku? Tlačíš lakte k sebe, od seba, alebo je aj tento, jak sa volá tento úchop? Grizzly, či... Áno, nie, vždy lakte k telu a doslova akože mňa začínal trénovať vlastne Laszlo Mesaroš, jeden z najlepších benčarov, dá sa povedať, na svete. A kto by ho nepoznal, tak si ho vygooglite, viackrát sa zúčastnil, ako sa niečo nevyhral aj Olympiu. A kto by nevedel, na Olympii je aj powerlifterská časť a tu Laci vyhral, ak sa neboli možno aj viackrát. Áno, viackrát. A on nás učil jednu takú dosť základnú vec, je to samozrejme len taká akože teoretická vec, že musíš sa naučiť pri tom správnom benči zlomiť tyčku. Hej, čiže týmto štýlom benchovať dole, ako by si ju chcel naozaj že ohnúť, hej, a tým pádom ideš tým správnym pohybom, lakte smerom k telu a smerom hore ich vystieraš. Dynamicky zo spodu. Výborne, ľahké. Easy, stačí. A ešte jedna vychytávka, ktorú vám dám ja na tieto mŕtvoly. Tak, treba využiť tú pružnosť. Čiže, keď si ju zoberieš, trošku si ju napružíš ju a dynamicky hore. Nová technika, klasické konvencionálne deadlifty. Nečasto to robím, ale treba využiť tú pružnosť toho baru. Fakt to pomáha. 1, 2, 3. Idem pekne po desinka hore, čiže po 20 kg každú sériu. A chceš ísť na koľko? No minimálne 200 tam dáme dneska. Len tak akože na videjko. 21 som bol na prvej súťaži. 21 rokov, no takže už nejaký čas to je. Myslím si, že iba okrem jednej súťažnej sezóny, keď akorát prišiel COVID, tak som nevynechal nič, takže som súťažil stále. Ale posilke sa venuješ asi dlhšie, od nejakého tínežerského veku predpokladám. Práve, že ako oproti mojim by som povedal, akože konkurentom na súťažiach som začal pomerne neskôr, ja som začal až nejak 17-18. Takže ja som veľmi neskôr začal fitkom. Akorát je to zaujímavé, že ľudia hovoria všetci, keď sa ich pýtame od 15, od 14, videl som Arnoldove plagáty. Teba čo motivovalo, keď tak neskôr si začal makať? Presne to isté. Ja som akože športoval od malička, naozaj som robil klasika futbal, hej, a podobne, florbal som robil a toto. Takže toto isté ma začalo proste motivovať, proste trošku zmeniť tú postavu a jasné Arnold a títo kulturisti, Coleman, toto bolo taká akože veľká motivácia, že netvrdím, že ísť až do takých extrémov, myslím akože výzorovo, ale ja som bol vždy 60-kilový chlapec, tenký, hej, futbalista, takže určite akože zmení tú postavu. A myslím, že hlavne s týmto silovým športom sa dá začať naozaj hocikedy.
Určite, akože... Inak svoj prime v silovom športe má človek troška neskôr ako v iných športoch. Určite, to sa ľudia tomu veľmi čudujú, lebo si myslia, že práve keď je človek mladý, že by mal byť na vrchole nejaké sily, ale ono, keď človek naozaj poctivo trénuje a berie to naozaj vážne, tak to trvá nejaké roky, kým sa dostane naozaj na tú vrcholovú úroveň. A keď sme už spomenuli práve Laciho Mesaroša, tak to je taká zaujímavá pikoška, že on vlastne najväčšiu váhu, ktorú vytlačil v benči, vytlačil ako 45-ročný. 302,5 kg. Máme na 190. Už len jedničku. Takže sa nastav, pekne hlboký nádych do brucha a na seba. Už v polke si vydýchol všetko vzduch. A nemal som vydýchovať. Na toto si treba dávať pozor. Snažiť sa vydýchovať až, dá sa povedať, že v polke celej dráhy, až nad kolenami. Dobre. Takže vtedy, lebo sa potom vybiješ, nemáš už potom tú energiu naozaj dotiahnuť to do konca. Človek si to musí sadnúť a by som povedal, že musí zapojiť presne, že celé nohy. Naozaj neísť cez tie hamstringy, ale zapojiť komplet celé nohy, čo to ide. A vlastne mal by som držať takto vzadu celý čas ten chrbát? Áno. To som tiež vypustil dopredu. Lopatky spojiť, čiže ja sa tam chcem, veľmi jednoducho, taký nerozcvičený, hej. Čiže ako si uchytíš, sadnúť si do nej, napružiť ju a v tom, ako je napružená, poťahnuť hore. Také metódy, napríklad chytíš tú tyč, naložíš si tam väčšiu váhu, ako vieš spraviť a držíš len hore? Áno. Robievali sme to dokonca v trojboji aj pri drepoch. Naozaj, že 300 až 400 kg naložiť a len držať na sebe, aby si to telo zvyklo na tú váhu. A to isté vlastne aj pri benči. Ak chceš poriadne lifty, tak si kúp tieto trhačky. Môžeš aj u mňa, aj u Stana. Dodá ti ich. Hoci kedy. 210. To musí ísť úplne, že easy. Čakáš, áno, mám taký ekvip, ty kokos, že one. Takže. Nezabudni to priťahnuť až k nohám. Priťahni si to k nohám. Takto. Tak. Nádych do opasku. Na seba. Výborne. Dobre. Ani ma kríže nebolo teraz. Výborne. A ešte taká otázka. To ešte potrvá, keď si to všetko obmotáva toto. Lebo častokrát ľudia si milia, že sú tie powerlifterské topánky, ale tie sú nadrepy. Tie sú iba nadrepy sú, hej. Takže netreba si to myliť, tam máš zvýšenú podrážku si ďalej od tej tyče a ty sa potrebuješ dostať čo najhlbšie. Takže buď úplne bossy, alebo nejaké konverzie, alebo dačo, čo má strašne tenkú podrážku. Lebo už pri tých veľkých váhach sa počítajú aj také maličké detaily, ako 1% detaily. Tam už každý detail zaváži. Dobre, vyskúsame si tú 200-večku. Zľahka. Zo 170 na 200. Dobre. Easy. Raz, Poď, Janík. 2, 3. Na cesta, poď. Ty kokos. Už tretia bola moc. Ale pekná séria. Nevidieť na každom rohu zo stopkov, aby niekto dal skoro 3 opakovania, takže 2 uznané. Hovorím, ja som teraz off-season, takže som mimo súťažnej sezóny, nepripravujem sa momentálne na nič. Takže len sa snažím doslova s tou 200-večkou tak udržiavať. A vlastne z tohto si dáš teda ešte bekovku, predpokladám, či ani nie? No, ideme 210 ešte skúsiť. Dobre. Teraz sa hlavne sústreď na to. Pod svojou techniku nemusíš ani myslieť na tie moje veci, ide o to teraz, aby si to poťahol. No, Hociako, ale musí to ísť hore. Výborne. Poďme na to. Sústreď sa. Poď na seba. Silnejší nádych do toho. A viac na seba. Zaber tými nohami, aký by si išiel z dola z drepu.
Priťahni si k nohám. Nádych. Nič. Ani piči, kamaráde. Ani som to neodletil. To už keby si odlepil, tak vieš, že to pôjde. Tak už som doma, no. Hej, tak si doma. Sústreď sa. Zadok dolu. Hlava hore. Neviem. Dneska to je 40, nie? Máš na výkon. 230 dajme. Dáme 30. Skúsiš na tieto tyčky aspoň, dobre? Moje meno je Stanislav Močkor, mám 27 rokov a som profesionálny powerlifter. Hlavne teda so zameraním na bench press, v ktorom som viacnásobný majster sveta, Európy, Slovenska a v ktorom sa stále posúvam ďalej a snažím sa naozaj byť v tej top elite na svete. Poďme na to. Poď, jak nič. Poď. Poď, raz, dva, tri! Ľahké. Koľko to bolo? 210. Povedal by som ti volať, čo, ale nepoviem teraz nič. Viem, že to odo mňa čaká, ale momentálne nemám slov. Hlavne hlboký nádych, sústreď sa. No piči, ušlo mi to. Tak. Výborné, teraz si dobre. Piči, čo je? Nechce to. Prilepené. Prilepené, no, to piči. To tam normálne nedáva toto videa, hambím sa za seba do piči. Dobre. Na seba! Dozadu. Piči! Kurva! Není každý deň nedela. Hej. No teraz nám tu ukážte, ako sa to robí. Nemám to ukázať ja? No. Ukážem vám to ja? Easy. Vyhovárajú sa len. Idem domov. Bože, smutno idem domov. Dúfam, že všetky, kde som nepodal výkon, vystrihneš odtiaľ. Dobre, to je ono. No, týmto sme ukončili dnešný tréning. Výkon nič moc, ale Stano podal taký výkon, si myslím, že Taký naturálny výkon. Je to tak veľmi dobre 210 benchnúť a držím palce naďalej v príprave. Takisto nech sa darí v biznise, nech sa rozbieha YouTube kanál, sleduj, zapni zvonček, odberaj, ak si nejak na niečo zvedavý, tak píš komentár a hlavne užívaj ďalšie videá. Ďakujem Markovi, že prišiel na toto video a určite ešte niečo spolu podnikneme. Určite áno, ale už skôr kulturistické, lebo toto nie je ešte zatiaľ pre mňa. Dneska si Mark vyskúšal môj powerlifterský, na budúce si vyskúšam opak a ja si vyskúšam tréning jeho, kulturistický, takže na budúce nepôjdem ja, plakať budem ja. Dáme na 20 opakovaní všetko, tam budem plakať aj ja. Už plačem teraz. Dobre, Výborne.